Real Mallorca sa po 6 rokoch vracia do najvyššej španielskej súťaže. Vo finále play-off druhej ligy proti Deportivu La Coruña dokázal zmazať dvojgólové manko z prvého zápasu a v domácej odvete zvíťaziť 3-0. Pri všetkom bol aj slovenský futbalista v službách Realu Martin Valient, ktorý odohral oba finálové zápasy. Víťazný obrat odštartoval v 21. minúte po peknej akcii chorvátsky útočník Budimir. V 62. minúte zvýšil na 2-0 výborne kopnutým a priamým kopom Sevilla, a to nebolo zo strany domácich všetko. 8 minút pred koncom riadneho hracieho času dokonal víťazný obrat Realu Prat. Priamy postup do najvyššej španielskej súťaže si z druhej ligy už dávnejšie zabezpečili Osasuna a Granada. Z La Ligy zostúpili USK, Rayo Vallecano a Girona. Martin Valient odohral v baráži o La Ligu plnú porciu minút a hneď po zápase si užil veľkolepé oslavy. Medzi divákmi bola aj domáca tenisová ikona Rafael Nadal. Po treťom góle, ja som sa otočil, najskôr som sa aj nešiel radovať, ja som tomu nechcel veriť. Popravde som sa skoro rozplakal, chýbalo ešte vlastne 8 minút plus nastavený čas. Obímul som sa s brankárom a potom som utekal, vlastne zastrel som tretieho gólu, lebo mi to prišlo jak niečo neuveriteľné. Včera tých 90 minút pre mňa bolo najkračších v mojom živote. Oslavovali sme celú noc spoločne s fanúšikmi, bolo to fantastické a myslím, že to táto sezóna môžem hodnotiť len pozitívne. Ideme ešte, máme naplánované nejakú tú cestu auto som po meste a všetky tieto veci a potom samozrejme stál v kruhu tých najbližších a potom pôjdem na dovolenku.